Po celom Slovensku si ľudia dnes pripomínali lásku v akejkoľvek podobe. Niekde boli oslavy Valentína hlučné, inde obyčajné a tiché. My sme sa počas dňa vozili vo valentínskom autobuse. Aj teraz je v ňom Martina Kašiarová. Martina, tak toto bola asi skôr hlučná oslava, nie? Presne tak, bola poriadne hlučná, pretože počas dňa tu študenti Akadémie umení hrali a spievali, ľudia sa zabávali, fotili sa. No a zvolenský dopravca takýto autobus vypravil už tretíkrát, alebo tretí rok po sebe, s tým, že minulý rok v ňom odviezol 600 ľudí, dnes tu bolo tých ľudí tiež poriadne veľa, bola tu dosť tlačenica, ale ľuďom sa to páčilo. No my teraz už smerujeme na konečnú tohto autobusu, kde sa jazda Valentínskeho expresu končí, ale ako to tu vyzeralo počas dňa, tak to si môžete pozrieť teraz. V pravidelnej linke MHD bolo počas dnešného dňa poriadne rušno. No aj takto chcel dopravca pripomenúť všetkým tým, ktorí možno nemajú chuť oslavovať alebo nemajú čas, že mať akúkoľvek lásku vo svojom živote je fajn. Ale je to dobrý nápad. Každý cestujúci dostal srdiečkový darček. Klasický valentínsky vyzdobený autobus jazdí už tretí rok. Niektorí sa prišli previesť špeciálne v ňom iba tak. Mali milé autobusy, takže sme 3 hodinu čakali na zastávke.